Takže ahojte, dneska natáčam svoj historický prvý vlog na tento vlogový kanál a musím sa priznať, že mal začať trochu zaujímavejšie, pretože je práve 10 hodín a ja som mala ísť 8.30 fotiť outfit, jesenný outfit na blog, ale ja som sa zobudila dosť chorá a môžete to aj počuť, aj vidieť, že vlastne ja mám kruhy pod očami a som fakt akože necítim sa dobre a bola by blbosť ísť v takej zime ráno fotiť šaty, keďže by mi bola fakt totálna zima, asi by som zmrzla. Takže to som odvolala. No a teraz ma tak za 15 minút čaká doučovanie z matiky, na ktoré idem. A uvidíte, čo ma čaká v priebehu dňa. Dneska je nedeľa, takže je to také viac lazy day. A teda, ako som povedala, malo to byť trošku akčnejšie, ale bohužiaľ momentálne mi to môj zdravotný stav moc nedovoluje. Takže sa vidíme. Takže už idem z doučovania, už som múdra. Som sa doučila matiku, rezikovskou a tak. A ešte som si bola teraz v obchodnom centre pre šťavu s citrónom, keďže som tak trochu nachladnutá. Teraz idem s mojim najlepším kamarátom von a potom, čo ma čaká po obede, tak to uvidíte. S mojim najlepším kamošom, Šimonom, sme na káve a práve ma ignoruje, lebo volá s Peťom. Šimon, zakývaj. Nič. Šimon, zakývaj. No ja musím ísť aj zajtra, zakýval. Tak ja idem aj zajtra, a tak možno pôjdem. Teraz som tu, je obed 12 hodín, idem sa domov najesť, spraviť si nejaké veci, trochu sa niečo naučiť a o 4.00 by mal prísť Peťo. A mali by sme ísť na sushi, takže som zvedavá, jak to zvládneme. A ešte vám určite niečo natočím, takže sa vidíme. Práve sedím doma, prišla som zvonku, naobedovala som sa a za takú... Myslím, že mám hodinky. Hodinku a pol by som mala ísť, teda aj pôjdem pre Peťa na stanicu. Ideme doučovať tú chémiu a čaká nás sushi, dúfam, že sa s tým normálne nevykašle. A taký detail, mala by som sa práve teraz učiť chémiu. Bol mi to ide vysvetliť, ale ja sa musím naučiť ešte milé veci na spameť. Keďže príde domov večer a namiesto toho, čo robím namiesto toho, pozerám videá Zoely. Pozerám si vlogy. Lebo viete, raz sa dostanete na YouTube a potom je veľmi ťažké sa od toho odtrhnúť a aj sa učiť jeho chémiu. Sáš, to nejak všimneš sám, ale ja som myslel, že si tak tučná. Ahojte ľudia, moje meno je Boba a práve mi nech natáčať. Som teatnáte. Ahojte moja Kope. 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 Krásne. Tris, čo hovoríš na to? Ako mi vysvedlíš to dieťa? Adam? Nie. Adolf. Okej, si navšená. Vyzerám ako človek, aj napriek tomu, že som chorá, tak som sa snažila dať sa ako tak dokopy. A idem za Peťom na stanicu, idem pre neho a potom teda budem natáčať, tak sa vidíme. Myslela som si, že budem meškať, ale nakoniec meška Peter, takže aspoň som tu skôr. A neviem, či... Raz tu ľudia na mňa pozerajú, že či mi šibe a bavím sa sama s telefónom. Ale ozvem sa, išla som povedať každopádne, už som to od neho chytila. Každopádne sa ozvem, keď príde. Takže už som s Petrom, konečne sa dočkala. Teda s Exploitedom, lebo meškal celkom dlho. Ma nechal čakať. A práve teraz ma doučuje chémiu, lebo teda... Doučuje chémiu, no asi tak, že mi z toho tak o 5% viac, lebo to moc nerozumiem a zajtra z toho píšem a ponáhla sa domov, lebo z toho musím ísť bifliť. Ona ma hrozne nechápala. Rozprávaj s rukou na ostok, totiž si budú rozumieť. Už pol hodiny sa je snažím vysvetliť, ako vyrobiť pervitín a stále tomu nerozumie. No takže tak nejak, takže pervitín si asi doma nevyrobím dnes, asi až zajtra, keď sa naučím. Ale je to mega ťažké, akože fakt, pozrite za koľko vzorcov, tu máte prvý stĺpec, i normálny názov, druhý stĺpec, je nejaký nenormálny názov a tretí stĺpec sú nejaké vzorce, kde je strašne veľa písmenok, tam je hrozne veľa písmenok a ja proste neviem. A dneska už som mala matiku, ja nemôžem zvládnuť. Teraz, že choďte s ním niekam a nehambíte sa za neho. Ja neviem, takže... Bola, prečo sedíš na zemi?
sedíme na zemi, na námestí v Trenčine, lebo ma zhodil na zem. Hej, no, presne tak. Prečo som sa smiala. Ser na to, to tam nedáš. To bola chyba v Matrixe. No. Si OK? Pretože som zasmiala. Pretože sme išli po ulici a vedľa nás išiel taký tarik. A ten chlapec. Má leginy. A ten na tomto vtipne. Koniec. Ten chlapec mal takú istú košelu. Nemám, čo ja nemám košelu, čo robíš? Ako on. A vyzeralo to fakt hrozne. Keď sme tam išli. Ser na to. A asi si to ten chalem všimol, že sa na ňom smejem. A ja som sa rozmazala. Čekujte to, a, karma. Pláčeš, že? No, ja pláčem od smiechu. Od smutku. A kde máš kamoša? Odchádzam. Sa bálim. Ukáž košelu. Nie. Aj tak ho potom potáky. No, ale toto za mi nestalo. Jej, ukáž. Ukáž. Ja viem presne, čo sa s tým robí, uhni. Ja som odborník na oči. Fak. Au! Nechaj ma. Počkaj. Ty mi to rozsiahneš. Nie, to by ma v živote nenapadlo. Pomoc, pozri, že sa dá navesti na zemi, stávaj. Skústav ma. Dík. OK, to sa nosí. OK. Prečo máš pokazený zimu na peňaženke vlastne? Ježiš, ja už ide dole a idú nejakí iní ľudia. No, každopádne, teda bez každopádne. Najvtipnejšia historka na svete proste. Bolo to dosť trápne. To bola chyba Matrixe. Takže už som sa uklonila a on sa akurát naučil, ako sa od seba odtrhnul tieto dve paličky. Dokázal som to a úplne sám. Ako sa to trhá? To musím chytíš? Normálne silou? Takto. To mám normálne silou a vypytoval som na to asi... Asi ťažko. Pol hodinu. Asi ťažko. Že ako sa trhajú tie od seba tie paličky. Takže som zvedavá, keď mi príde sluši, že ak sa zatvári. Akože chápete niekto, kto jedol tarantul a červíkov a podobné odporné veci, sa bojí jesť sluši. Objednala som mu lososové maky. Lososové maky. Ďakujem. Takže ja mám pohankové nudle, teda pohankové rezance a tuto exploited má lososové maky. Neviem, čo to je. Mám nejaký gríček. A vyzerá to mega dobre. Takže ide na to. Ja sa cítim ako rejtať. Ale zájsť to tým zázvorom. On sa bojí zázvoru a vás sa... Nie, ale mám tomu prirodzený rešpekt. No je. Ja sa cítim nekomfortne, keď ma natočaš pri tom. Je ti rýchlo to ten zázvor, daj si k tomu ten zázvor. Prvé sushi. Čo konkrétne ti na tom nechutí? Neviem, ale asi sa napiem koli. To preháňa, to je úplne dobré. Nebolo to dobré. Skúsiť dať bez tej sojové omáčky, možno to pôjde. Dobre, idem ho presvedčiť o tom, aké je to dobré. Takže už sme na stanici, je asi 8 hodín, niečo pred 8. A naša sushi session dopadla celkom dobre. Čo hovoríš na sushi? Najlepšie jedlo v mojom živote. Dobre, tak teraz klame. Donutila ma to povedať. Vôbec nie, ale chutilo mu nakoniec celkom. Hej, a každým tým kuskom to bolo o trošku lepšie. A potom som si uvedomil, že to stále chutí horšie, ako tá tarantula, čo sme jedli s Gogom. Hej, takže chutí to horšie, ako tarantula, takže v pohode. A sme sa dohodli, že na budúce ideme na taký veľký tanier sushi. Sme sa dohodli, ona takto držala nožík alebo pištol pri mne. Okay. Tak sa dohadujeme. Tak sme sa dohodli. Nie. Ja mi normálne chutilo. Hej, muselo mi chutiť. Cute couple zábery. Au, to bolo! To bolo nechťac, prepo. Mi stále robí zle. Názorná ukážka. Za to... Za to ho zhodím na kolenice. Poď. Nie, ale fakt by išiel vlak. To mi bolo trošku ľúto možno aj. To sú najlepšie zábery.
No, takže... Virál. Ozaj, ja by som mala tvoju smrť. Hm. To chceš. Nie, nechcem. No, takže tak. Dobre, takže toto je asi koniec môjho prvého vlogu. Aj môjho. A je to taký pogový vlog, lebo tu mám polku pogu. A... Áno. A vidíme sa pri ďalšom, keď budeme nejaký zaujímavý deň, čo bude ešte čoskoro. Tak super, nakláč hlavu, keď rozprávam. Vidíme sa pri ďalšom. A takže tak. Takže tak. Čaute. Vidíme sa pri ďalšom. Ešte sa nevypláme.